Pán Gajdošík, hoci mal na konci vojny len 2 roky, bol postrelený. Keď išla fronta tadialto, tak zablúdená guľka rumunská zostala v lopatke. No, nemohli to hneď vybrať, aj keď ten rumunský lekár chcel, no, lebo Nemci tlačili. No tak potom ma mama odviezla 16 km do Banskej Štiavnice a tam mi to vybrali. Nie každý mal také šťastie a dočkal sa konca vojny. V dnešnej obci Hodruša Hámre ich padlo 50 a v Žarnovici ďalšie desiatky civilistov. Žarnovica začala povstanie tým, že ako vchádzali Nemci, na tej rovine za Hronom zastrelili dvoch Rómov a tu na zákrute v Žarnovici, ako sa vchádza, sa 14-ročný chlapec pozeral, volal sa, hneď vám ho aj ukážem. Martin Kováčik, 14-ročného, len za to, že tam stál a díval sa na vojenskú kolónu, tak ho jednoducho odstrelili. Hovorím to preto, že vo vojne zomierali hlavne mladí ľudia. A tu na námestí sa nám darilo zisťovať v námestí, v pamätníku SNP v Banskej Bystrici od pána riaditeľa Stanislava Mičeva. Títo vojaci konkrétne boli zajatí v rámci SNP, boli v koncentračnom tábore, kde ich popravili, viac menej vyhľadovaní, pochodovali a zomreli tam. Títo partizáni bojovali v Horných Hámroch, tam boli zabití, lebo boli aj vojaci, aj partizáni. A tu v tomto kaštieli aj pamätná tabula ešte není vymenená, vynovená. Sídlilo veliteľstvo Trnavskej posádky, ktorá určite ste počuli z Horných Hámrov robiť každý rok tie cyklistické okolo Slovenska. Keďže máme už 75 rokov od týchto smutných krvavých udalostí, po celom Slovensku si pri pomníkoch a pamätníkoch pripomínajú obete fašizmu. Samozrejme, netreba zabúdať aj na tých, ktorí mladí prišli bojovať za iných do cudzej krajiny a nikdy sa už domov nevrátili. Momentálne sa nachádzame v Žarnovickej časti Reviske pod Zámčie, kde je pochovaný vlastne vojak povstania, ktorý k nám prišiel zo vtedajšieho Sovietskeho zväzu a 4.11.1944 tu bol zastrelený ako člen partizánskej skupiny, ktorá prišla z hôr od Čierťaš z prestrelke s Nemcami. Stalo sa už tradíciou, že v predvečer výročia Slovenského národného povstania sa ľudia schádzajú na kopcoch a pália partizánske vatry. Nebolo tomu inak ani v Žarnovici, kedy tradične vatru na Kalvárii pripravil dobrovoľný hasičský zbor. Tak tento rok sa podarilo zohnať konečne suché drevo. Nakoniec to vidno aj za mňou, ako to dobre horí. Takže vyzerá, že vizuálne tá vatra najväčšia zatiaľ, aká to teraz bola. Nechcelo nám to horieť, táto horí parádne. Takže. Samozrejme, okrem samotnej vatry bol pre skoro 300 zúčastnených pripravený aj sprievodný program a občerstvenie. Program bol asi trošku pestrejší ako po minulý rok, pretože tu sme tu mali kinologickú ukážku, ako sa je vycvičený psík správať. Mali sme tu aj chlapcov alebo členov Speedway klubu Žarnovica, ktorí deti sa mohli odfotiť aj s motorkami. No okrem toho tradične spevácka skupina Prameň. Vďaka patrí hasičom, dobrovoľnému hasičskému zboru Žarnovica, ktorí postavili vatru, ktorá tento rok sa rýchlejšie dala zapáliť a vyzerá, že aj horúcejšia, lebo bolo zrejme suchšie drevo. Chcel by som povedať vážnu, takú dôležitú vec. Vďaka patrí Farskému úradu Žarnovica, ktorý nám už po štvrtý raz umožnil na tomto ich pozemku toto podujatie pripravovať. Aj keď si oslaví 75. výročia Slovenského národného povstania, každá obec a mesto organizuje sama, sú pripravené centrálne oslavy v srdci povstania v Banskej Bystrici tento štvrtok už od 10. hodiny. V poobedňajších hodinách je pre prítomných o 15. pripravená ešte slávnostná vojenská prehliadka a večer o 20. veľký gala program, to všetko za účasti najvyšších štátnych predstaviteľov.